svetová vojna. Zima a neľudské podmienky. Máme veľké straty, prišiel som o pol roty. Rozkaz bol jasný. Tam aj tam sú Nemci. Budeme tu teraz pre nich ako boľavý zub. Ubrániť pozíciu do posledného muža. Ale aby sme ich porazili, musia všetci uvidieť, že nedokážeme iba ustupovať, ale tiež bojovať na smrť. Ržev. V sobotu o 20:25 na Pluske.